Taliansko, krajina vína, pice, skútrov a architektúry. Vraj aj nožov a gangstrov, ale pravda je úplne iná. Taliansky Switchblade, známy ako Sileto, má za sebou bohatú, no často nepochopenú históriu. V tomto videu sa dozvieš všetko, ako funguje jeho mechanizmus, kde vznikol, prečo ho zakázali a prečo sa dnes opäť teší popularite. Priprav sa, toto je príbeh o noži, ktorý nikdy nemal byť zbraňou. Taliansky Silet má rôzne tvary, no najčastejšie ide o dvojbritvý alebo bajonetový výbrus, otváranie na tlačidlo, zamykací mechanizmus s pružinou. Po vnútri noža je vystreľovacia pružina, ktorá po stlačení tlačidla vyhodí čepel. Na zavretie čepele musíš nadvihnúť zámok pomocou tzv. Západkového mechanizmu. Ide o manuálne uvoľnenie zámku, ktoré je známe tým, že ľuďom často láme nechty. Neskôr prišiel pohodlnejší typ zámku, tzv. Otočná záštita, vďaka ktorej už nebolo potrebné nič manuálne vypáčiť, stačilo stlačiť bočný kovový prvok, ktorý odomkol čepel. Aj keď dnes taliansky Switchblade, známy ako Sileto, ikonickým symbolom talianskeho nožiarstva, jeho presný vznik nie je úplne zdokumentovaný. Isté však je, že korene tohto typu noža siahajú hlboko do histórie. Už v 18. a 19. storočí sa objavujú prvé pokusy o tzv. Spring knives, teda nože s pružinovým otváraním. Významný technologický impuls poskytol v roku 1742 hodinár Benjamin Huntsman, ktorý vyvinul menšie a presnejšie pružiny. Pôvodne pre hodiny, no neskôr sa ich princíp preniesol aj do nožiarstva. V tomto období však išlo skôr o raritné kusy, žiadna masová výroba ešte neexistovala. Talianske mestečko Moniago sa už od 15. storočia špecializovalo na výrobu čepelí, zbraní a neskôr aj nožov. Obyvatelia si vybudovali reputáciu špičkových remeselníkov, no konkurencii svetových nožiarskych centier ako Solingen v Nemecku či Toledo v Španielsku potrebovali podporu. V druhej polovici 19. storočia vzniklo v Moniagu kovorobné družstvo, ktoré malo remeselníkom pomôcť presadiť sa vo svete. Práve vďaka nemu sa Moniago začalo transformovať z tradičného remesla na poloindustriálnu výrobu, no stále s vysokým podielom ručnej práce. V roku 1907 prichádza do Moniaka Albert Marx, nemecký obchodník, ktorý už vlastnil továrne v známom nožiarskom meste Solingen. Na rozdiel od Karla Marxa šíril nie ideológiu, ale podnikateľskú víziu. So sebou priniesol moderné výrobné procesy, industriálne know-how, obchodné kontakty pre export. Vďaka nemu vzniká značka Korikama, ktorá sa čoskoro stáva jedným z najvýznamnejších výrobcov nožov v Taliansku. Marx podporoval spoluprácu s miestnymi remeselníkmi, no zároveň zavádzal prvky sériovej výroby, čím vznikol základ pre komerčné siletá v štýle picklock. Práve v tomto období sa v Moniagu začínajú vyrábať picklock sileta, teda vyklápacie nože s typickým zámkom na páčenie. Nože rôznych veľkostí s parohovými, drevenými alebo kovovými rukaveťami. Spojenie ručne vyrábaných častí s polopriemyselnou montážou umožnilo vyrobiť stovky až tisíce kusov. Každý však mal svoj originálny remeselný rukopis. Talianske sileto nevzniklo zo dňa na deň. Je výsledkom remeselnej tradície, technického pokroku a obchodného génia. Moniago sa stalo epicentrom svetovej výroby Switchbladeov, a to vďaka staročnej nožiarskej kultúre, podpore družstiev a ľuďom ako Albert Marx, ktorí videli potenciál v spojení remesla a modernej výroby. Práve keď sa výroba talianskych stiletov rozbiehala a začínali získavať na popularite, prišla druhá svetová vojna. Taliansky priemysel sa kompletne presmeroval na vojenskú produkciu a nožiarske dielne z Moniaga museli ustúpiť tankom, zbraniam a nábojom. Výroba stileto nožov sa takmer úplne zastavila. Po vojne však nastal nečakaný zvrat. Americkí vojaci, ktorí počas služby v Európe objavili talianske stileto nože, si ich priniesli domov ako suvenír. Tieto nože ich očarili, elegantné, rýchle, kompaktné s efektným vyklápacím mechanizmom. Úplne iné ako americké polné nože. Talianske stiletá si rýchlo našli cestu do amerických filmov subkultúry 50. rokov. Objavujú sa v rukách Jamesa Deana, zlých chlapcov z ulice. Vyklápací nôž sa stáva symbolom rebelstva, čo len zvýšilo jeho predaj. Američania ich milovali, no zároveň to bol začiatok konca. Príbeh značky Latama sa začína celkom nečakane. Jacob Polinkowski, pôvodne obchodník s hodvábom, sa pokúšal získať tovar z Latinskej Ameriky, no napokon sa náhodou dostal k nožom. Založil firmu Latin America Import-Export Company, ktorú skrátil na Latama, a rozhodol sa spolupracovať s výrobcami z Moniaga. Hoci Latama nemala vlastnú továreň, stala sa dominantnou značkou Switchbladeov v USA. Spolupracovala s remeselníkmi z Moniaga, zabezpečovala vývoz a značenie produktov. Ich nože sa stali známymi pre lepšie materiály, vyššiu kvalitu spracovania, spoľahlivé mechanizmy, luxusné rukovete, ako napríklad paroh, drevo
a bývalý roh. Nože boli dostupné v rôznych veľkostiach od 6 až po 13 palcov s rôznymi tvarmi čepelí. Dôležité je vedieť, že takmer všetky talianske stiletto tej doby nevyrábali veľké fabriky. Fungovalo to ako cottage industry, teda jednotliví majstri vyrábali časti nožov ručne. Každý nôž bol kontrolovaný, často označený logom značky. Výsledok, každý nôž bol vlastne jedinečný produkt. Okrem Latamy pôsobili aj iné značky. Mauro Mario, najväčší producent, Korikama, pôvodne fabrika Alberta Marxa, menšie firmy bez vlastnej výroby, len ako značky. Zlatý vek switchbladeov v Amerike bol kombináciou remeselnej dokonalosti z Talianska, popkultúrnej explózie v USA a obchodného génia značiek ako Latama. Vznikli stovky tisíc nožov. Každý s vlastným charakterom, no čoskoro ich čakal tvrdý pád. Hollywood vytvoril legendu, politika ju zničila. V 50. rokoch bol taliansky switchblade na vrchole. Zberatelia ho obdivovali, mladí ho chceli, filmy ho milovali. A potom prišla mediálna panika. V roku 1954 vyšiel v magazíne článok s názvom Hračka, ktorá zabíja, od autora Jacka Harrisona Pollocka. Tvrdil, že switchblade je zodpovedný za rastúce gangy a násilie medzi mládežou. Od nosenia vyklápacieho noža je už len krok po uličnej vojne. Tento článok bol základom pre vznik spoločenskej hystérie. Média vytvorili zlá zbraň. Noviny a bulvár sa toho chytili. Vyklapacie nože sa stali symbolom zločinu a gangov. Téma sa objavovala vo filmoch o delikventnej mládeži, často so switchbladeom v hlavnej úlohe. Hollywood, ktorý predtým nože preslavil, teraz posilní ich temnú reputáciu. Ako prvý reagoval štát New York, ktorý v roku 1954 zakázal predaj switchbladeov. Postupne sa pridávali ďalšie štáty. No to najhoršie ešte len malo prísť. Federálny zákaz importu a distribúcie switchbladeov v USA. Toto bol zákon. Zakazoval dovoz do krajiny, zakazoval medzištátny predaj, bola tam ale výnimka. Vlastníctvo nebolo celonárodne zakázané, štáty si mohli určiť vlastné pravidlá, ale obchod prakticky skončil. Pre firmy ako Latama, Mauro Mario či Korikama to bol koniec najlukratívnejšieho trhu. Výroba sa síce ešte chvíľu udržala v Európe, ale bez USA nebolo možné držať tempo. Talianske switchblady upadli do zabudnutia, často odčierňované ako zbrane vrahov, hoci pravda bola inde. Boli tieto zákony opodstatnené? Nie. Poviem prečo. Väčšina switchbladeov ani nebola ostrá. Niektoré dokonca neboli ani kalené. Bol použitý mäkký materiál, ako oceľ 440A alebo 440C, čo je skôr dekoratívna oceľ než bojová. Mnohé rukovete boli z luxusných materiálov, paroch, bývalý roh, perleť. Tvar a mechanizmus boli skôr umelecké než praktické pre boj. Neexistovali dôkazy, že by bol hlavnou zbraňou v zločinoch. Dokonca colná správa a FBI boli proti zákazu. Tvrdili, že to nezníži kriminalitu. Niektorí politici otvorene priznali, že išlo len o symbolické gesto, tvárime sa, že riešime problém. Bola to tragédia v 3 bodoch. Ručne vyrábané umelecké predmety boli vykreslené ako nástroje vraždy. Zákaz ničil celé remeslo, ktoré prekvitalo roky. Legislatíva neochránila nikoho, len vytlačila trh do úzadia. Od 80. rokov začali USA postupne zmierňovať zákaz switchbladeov. Niektoré štáty rušili staré zákazy, iné povolovali výnimky pre zberateľov, alebo pre EDC nože s istými obmedzeniami. Výsledok? Switchblade sa začal vracať späť. A spolu s ním aj záujem o pôvodné talianske siletá. Tentoraz však nie ako nebezpečnú zbraň, ale ako umelecký a historický predmet. V 90. a 2000 rokoch prichádzajú zberateľské edície, často ručne číslované. Repliky pôvodných Latama, Korikama, Mauro Mario podľa starých výrobných vzorov. Moderné verzie s vylepšenými materiálmi, napríklad čepel SD2, mikarta rukovete alebo titánové pružiny. Moniago opäť ožíva ako centrum výroby, ale už nie pre masy, ale pre znalcov. Stiletto dnes kúpiš v rôznych formách, ako funkčný EDC nôž, ako zberateľský kus s historickou hodnotou, alebo ako darčekový predmet s gravírovaním. Switchblade nie je len efektívny nôž, je to kus histórie, ktorý v sebe spája ručné remeslo, kultúrnu stopu, mechanickú eleganciu a symbol odolnosti. Dnes je stiletto obľúbené medzi zberateľmi, milovníkmi histórie zbraní, fanúšikmi technických mechanizmov a tými, čo jednoducho chcú kúsok elegancie vo vrecku. Tak čo, stále si myslíš, že je to zbraň gangstrov? Ak si dopozeráš sem, tak klobúk dolu. Viem, že to bolo dlhšie video, ale ak si zostal až do konca, asi ťa to fakt zaujalo. Preto budem rád, ak mi dáš najavo lajkom, odberom, nielen preto, že to pomáha, ale aj preto, že mi ukážeš, že má zmysel pripravať takéto poctivé a dlhé videá. Ak chceš viac podobných tém, napíš mi to dolu do komentára, ktorý nôž by mal byť ďalší. Kukry, bowie alebo motýlik. Alebo niečo z domácej dielne. Pozri si aj video o Utone vzor 75, vojenský nôž s československým podpisom a príbehom zo studenej vojny. Každý nôž má svoj príbeh, toto bol ten o silete.